Dobrý deň, milí diváci. No a ja som si vybral na športometrológiu všeobecný test 5x10 metrov, takže člnkový beh. Môj proband Dominik Šída, ktorého tým zdravím, mi prebehne túto dráhu, že si začínať spoza čiary, ako je tá bránka, a cez bránku prebehuje 5 krát. Musí jednou nohou zašlapnúť celým objemom za čiaru a v čo najkratšom čase vykonať tento beh. Pomocky, ktoré som použil, sú 4 kužele a stopky. Ešte by som chcel povedať, že moje meno je Tomáš Pálka. Predvediem vám názornú ukážku, ako by to malo vyzerať. Tri, štyri. Takže ďakujem Dominikovi za ochotu mi to odbehnúť. Jeho čas bol 17 sekúnd 3 stotiny. A to je asi tak všetko. Ďakujem za pozornosť.